Na sobotu 28. novembra Kovačické obecenstvo bude mať možnosť vidieť reprízu predstavenia Tri letušky v Paríži v podaní členov kolektívu kreatívnych amatérov. Uskutoční sa na javisku Domu kultúry 3. októbra v Kovačici so začiatkom o 20. hodine. Ide o komédiu podľa textu najhranejšieho francúzskeho autora súčasnosti Marka Camoletiho. Réžiu predstavenia má v rukách Danka Tomanová a jej asistentom je Dragan Karlečík. Roli stvárňujú herci Miloslav Jonáš, Miroslav Sabo, Jan Hrťan, Viktoria Šifelová a dve debutantky Alexandra Čižiková a Andrea Karasová. Prečo som chcel uprovať?